Takže čaute ľudia, som začiatočnícky youtuber Azardo a chcel by som vám povedať, že dívajte sa na videa, dávajte mi odber, prosím. Do konca týždňa, do pondelka, dneska je sobota, musím dať 20 odberateľov, inak zmazlám svoj kanál. A ak vyhrám, dáte odber, jak sa na toto videjko kúkate. A idem hrať Bibi. Nás celkom trošku solidnom ránku. A fakt dáte ten odber, jak vyhrám. Poďujem sa na zhliadnutia na odbery. Takže Ráme. Som začiatočník, takže nie som moc brávku do... Oddávam gól. Ale to nie. Dám ešte jeden gól, tak musíte dať odber. Tak sa to videjko kúkate. A mňa nikto z vás neoklame. Ale prečo som dal fauna? No. Tak dáme go. Asi. Nie, my sme nedali. Bye. Ale mňa neoklame. Ľudia, a napíšte, ako vás mám volať. Seka sa mi to hrozne. A dostávame gól 1-1. Typek dáva toto. Už sa nepatrí. Zareč. A prosím, aj nám tak dávajte. Ejde. Gól. Nedali sme gól. Dáme. Teraz začnete sa, prosím, ten máč. Ak to bude remiza, tak môžete začať, tak nemusíte. Ale nevadí, aj tak je to iba tak. Ale dajte odber. Takže čaute ľudia, vidíte sa pri ďalšom.